Téma, ktorú máme nielen na dnešný deň, ale na celý tento týždeň modlitebný, sa točí okolo tejto myšlienky alebo tohto obrazu pastiera. A nie hociakého pastiera, ale toho, že Hospodin je môj pastier. Tá základná myšlienka alebo ten základný oddiel zo slova Božieho nám je Žalm 23., ktorý si teraz aj prečítame spolu a nad ktorým dnes sa budeme spolu aj zamýšľať. Takže môžeme povstať a vypočujeme si oddiel zo slova Božieho. Hospodin je môj pastier, nebudem mať nedostatok. Na pastvách zelených ma pasie a k vodám osviežujúcim ma privádza. Dušu mi občerstvuje, po spravodlivých cestách vodí ma pre svoje meno. Keby som kráčal hoci temným údolím, nebojím sa zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Stôl mi prestieraš pred mojimi protivníkmi, hlavu mi pomazávaš olejom, je preplnený kalich môj. Len dobrota a milosť bude ma sprevádzať po všetky dni môjho života a bývať budem v dome Hospodinovom dlhé časy. Toľko prečítané zo slova Božieho. Tento žalm je asi jeden z najznámejších oddielov zo slova Božieho a dokonca aj tí, ktorí slovo Božie nečítajú, nepoznajú až tak, alebo ktorí možno, by sme tak povedali, nechodia niekde do cirkvi, poznajú aspoň čiastku tohto žalmu, aspoň tento začiatok, ktorý hovorí o tom, že Hospodin je môj pastier. A tento obraz sa nachádza aj na mnohých obrazoch, na mnohých, bol nakreslený teda v mnohých príležitostiach. Mnohé piesne, básne, recitácie hovoria o tomto obraze, o tom, čo nachádzame v tomto žalme. A vidíme, že vlastne Dávid, ktorý pravdepodobne napísal tento žalm, podľa seba vidí Boha, alebo teda podľa svojej služby, ktorú konal predtým, než sa stal kráľom, bol pastier a v tom, čo on konal, mohol vidieť, mohol prepoznať Božiu starostlivosť o ňo a mohol vlastne Boha preto chváliť. On hovorí, Hospodin je môj pastier. Na prvý pohľad by sme možno nesúhlasili s týmito slovami a sú mnohí ľudia, ktorým sa tieto slova, tento žalm, alebo tento obraz toho, že lebo toto, čím je niekto môj pastier, žalmista vlastne hovorí na seba, že pastier sa stará o ovce. Znamená, že ak je Hospodin môj pastier, to znamená, že ja som ovca. Pre mnohých ľudí tento obraz je taký nepriateľný. Ja nechcem byť ovca. Prečo by som ja bol zviera? Ale samozrejme, tu ide len o obraz. Veď takéto obrazy používame oveľa častejšie, než si to možno uvedomujeme. Koľkokrát sme povedali, že som hladný ako vlk. Alebo niekomu povedam, no aký si usilovný, aká si usilovná ako včielka. Alebo potom povieme, že pracujeme ako kôň. My nechceme s tým povedať, že no ja som vlk, alebo ty si včela, alebo kvôň je niekto z nás, ale používame tento obraz, aby sme priblížili tomu, komu chceme preniesť, ako sa cítime. Chceme použiť nejaký obraz, ktorý sme spozorovali v prírode a tak vlastne chceme na ten spôsob poukázať, takto sa cítim, toto prežívam, toto, čo som spozoroval pri zvieratách, takto sa ja cítim, takto prežívam. Žalmista Dávid vlastne koná na rovnaký spôsob. A hovorí, Boh je môj pastier,
a ja som jeho ovečka. Keď vlastne zamýšľame nad tým, čo predstavuje ovca, alebo aká je ovca, naozaj by sme mohli prísť k viacerým veciam, ale možno tá najväčší problém vlastne, prečo niekto nemá rád sa nazývať ovcov, je, že sa veľmi často hovorí, že ovce nie sú najmudrejšie zvieratá. Tak si hovoríme, ja nechcem byť ako ovca, ktorá je hlúpa, alebo ktorá nerozmýšľa. Ja nechcem byť takou ovcou. Ale toto nie je zmysel toho, čo nám tento žalm alebo ktorýkoľvek iný obraz o ovciach chce hovoriť. Na prvom mieste vlastne, čo verím, že poznáme, aj sme už hovorili o tomto, to je ten obraz dôvery. Tento žalm je vlastne žalm, ktorým Dávid vyjadruje svoju dôveru v Hospodina. Lebo on si uvedomuje, že keď on bol pastierom, keď sa on staral o ovce svojho otca, on musel sa postarať o tie ovce, musel urobiť všetko pre nich, že by tie ovce mohli bezpečne byť bezpečí. To znamená, že aby boli ochránené pred nepriateľom, že by mali dostatok jedla aj pitia, čo nebolo jednoduché v tomto v priestore, v ktorom oni bývali, teda v Judsku, kde boli aj mnohé púšte alebo pusté miesta. Ale toto bola zodpovednosť, toto bola úloha pastiera, že by sa postaral o tie ovce, lebo ovce sa samé o seba postarať nevedia. A tento obraz vlastne vidí, že keď on sa postaral o tie ovce, že tie ovce sa naučili poslúchať jeho hlas, naučili sa mu dôverovať a on tento obraz teraz používa a poukazuje na Hospodina. Pane, ty si sa o mňa postaral na také spôsoby, na ktoré som ani nečakal a ja tebe dôverujem. Ty si mi zabezpečil všetko, čo mám, aj všetko, čo potrebujem, a ja tebe dôverujem. Preto tu nachádzame aj také slova, ktoré hovorí aj o tom, že hovorí o pastvách zelených, teda rozpráva o jedle, rozpráva o vodách osviežujúcich, teda pitie. Hovorí o cestách spravodlivých, teda o tom bezpečí, po ktorom môže kráčať, na rozdiel od toho temného údolia. Ale tu je ešte aj tá palica, aj prúd. Z hľadiska tej ovci, tá palica, aj ten prúd sú niečo najhoršie, čo môže pastier použiť. Ale znovu, tam ide o ochranu. A Dávid vlastne hovorí, že aj tvoj prúd, aj tvoja palica sú mi vzácne. Ma potešujú. Či sme niekedy my to povedali, alebo či sme počuli od niekoho, koho sme vylátali? Tvoja varečka ma potešuje. Lebo možno sme to nerobili s palicami, s prútmi, ale s varečkami určite áno. Aspoň ja sa pamätám, že som viackrát bol vybitý s varečkou. V živote by mi takéto neprišlo na rozum povedať. Tvoja varečka ma potešuje. Hneď ako som tú varečku už videl, že vychádza z toho šuflíka, už hneď som bežal alebo som prosil o milosť. A Dávid hovorí Bohu, že tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Toto hovorí o dôvere, že aj v tých dobrých, aj v tých ťažkých, nepríjemných chvíľach, aj vtedy, keď som si zaslúžil, aby prišla voľáka ťažkosť do môjho života, vtedy, keď som si zaslúžil, aby som bol potrestaný, Boh to koná na milosrdný spôsob. Lebo tento svet nešetrí, keď trestá. Ale Boh
on ešte ako je milostivý. A preto on môže povedať, aj tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú. Tento žalm je teda vyjadrenie dôvery, ktorú Dávid cíti k Hospodinovi. Boh pozná naše životy, on poznal aj Dávidov život a to, že on bol zabudnutý v dome svojho otca. Zabudnutý v tom zmysle, že keď čítame v prvej knihe Samuelovej, o tom, že Boh poukázal na domácnosť Dávidovho otca, že odtiaľ vyjde nasledovný kráľ po tom, čo Boh zavrhol Saula. A keď prorok Samuel prišiel do tejto domácnosti a povedal Jesemu, vyveď všetkých tvojich synov a keď vyšiel prvý syn, najstarší povedal, že aký krásny mladý muž, tohto určite Boh bude chcieť, aby bol novým kráľom, pomazaný za nového kráľa. Medzi tým, toto nebol on, lebo Boh hovorí, človek sa pozerá na vonkajšok, ale Boh sa pozerá na vnútro, Boh sa pozerá na srdce. Čo tým chcel povedať? Tým chcel povedať, že navonok možno tento človek, tento najstarší Dávidov brat bol zodpovedajúci, lebo sa zdalo, že vyzerá kráľovský, ale nebol pripravený. Jeho myseľ, jeho srdce neboli pripravené na to, aby bol kráľom. A tak sa vystriedali všetci synovia Jeseho, ale Dávida vôbec ani nedal zavolať. Nemáš ešte synov? No mám, tam je voľa kde. Pri ovcách. Kto by očakával, že ten najmladší, ten, ktorý robí tie najnižšie, najpodlejšie práce, že Boh ho cez tie práce vlastne pripravoval na to, aby sa stal kráľom. Pokora, ktorú získal pri tom, ako možno vyrastal, v tom, že bol vždy najmladší, najmenší, že bol zabudnutý a že dostával tieto práce, lebo byť pastierom to nebola veľká sláva. Práve naopak. Už teraz ani v tomto sa nevedia komentátori zhodnúť, ale mnohí pokladajú, že toto bola práca, ktorú ženy vlastne robili. V zmysle, že to bola taká nízka práca. Muži sa s tým nezaoberali, ale ženám. A keďže zdá sa, že možno v tejto domácnosti nemali dievčatá, nemal céry, tak potom dajme najmladšiemu, že by sa staral o tieto ovce. Nevieme, či toto bol prípad, ale určite toto nebola veľká sláva pracovať s ovcami. A nebola to ani ľahká robota. Ale práve táto tvrdá práca pripravila Dávida, aby sa stal tým najväčším kráľom, ktorý Izrael poznal. A že by postavil vlastne akýsi obraz, aký kráľ má byť. On je nazvaný mužom podľa Božieho srdca. Toto ho pripravilo. To, že on bol pastierom, že sa on staral o ovce, ktoré by sme mohli povedať, že ale to nie sú to ľudia, tak nemusím sa o ne starať. Ale on zodpovedne pristupoval svojej práci, tomu, tej úlohe, ktorá mu bola zverená. A v tom, ako sa on staral o tie ovce, ako im on zabezpečoval všetko, čo potrebujú, lebo sa ovce same o seba nevedia postarať, tak ako sa on o nich staral, toto mu pomohlo, aby si uvedomil jeho vzťah k Bohu. Alebo teda Hospodin, ako sa postavuje voči človekovi. On hovorí, Hospodin je môj pastier. Tento obraz pastiera
hovorí o starostlivosti, hovorí o tom, ktorý sa stará o niekoho. Ten obraz vlastne aj sám, ako bol pastier, najprv ovečkám, ale potom neskôr aj stal sa pastierom celému izraelskému ľudu, ale on si aj ďalej uvedomuje, že ja som možno pastier najprv nad ovcami a teraz nad izraelským ľudom, ale je pastier, ktorý je aj nado mnou. Je pastier, ktorý sa aj o mňa stará. Je pastier, ktorý aj mne pomáha, ktorý aj mňa potešuje, ktorý ma aj karhá, ale nakoniec on vlastne ako aj tu hovorí, že len dobrota a milosť ma sprevádzajú po všetky dni mojho života. Pri všetkom, čo prežil, aj pri všetkom karhaní, ktoré Boh cez prorokov vlastne nasmeroval k nemu, on hovorí len dobrota a milosť. A naveky budem bývať v dome Hospodinovi. Budem bývať dlhé časy. Napriek tomu, že Boh ho nešetril aj v tomto zmysle, ale keď pochybil, keď urobil zlé, on ho pokarhal, Dávid aj ďalej vyznáva, že Hospodin je jeho pastier a že všetko, čo Boh robí, je dobré, ho potešuje, občerstvuje. A vyznáva, že chcem v jeho dome bývať dlhé časy. Jeden z problémov, ktorý sa znovu aj znovu zjavuje v dnešnej dobe, to je individualizmus, ktorý hovorí o tom, že ja som sám sebe, ja som sebastačný. Ja nepotrebujem iných ľudí, ktorí by mi, ešte menej, aby mi niekto hovoril, čo mám a čo nemám robiť. A už vôbec nepotrebujem Boha, že by mi takéto niečo hovoril. Vidíme ľudí, ktorí odmietajú akékoľvek normy alebo čokoľvek je vlastne napísané v slove Božom ako niečo, čo nemá pre dnešného človeka žiadnu hodnotu. Biblia sa vníma ako zastaralá kniha. Kniha, ktorú len slaboch môže sledovať alebo môže podľa nej žiť. Len taký, ktorý sa nevie o seba postarať. Z jednej strany je to aj pravda. Ale z tej strany, že ja si uvedomujem, že ja sebe nemôžem pomôcť. Že ja nemôžem seba zachrániť. Že ja nemôžem seba vyslobodiť. Ja si to uvedomujem. Že ja sám seba vytrhnúť z hriechu nedokážem. Ale toto nedožívam ako to, že som v tom slabý, alebo že som neschopný. Ale v tom sa prejavuje vlastne Božia sila vo mne. Lebo verím v toho, ktorý mne môže pomôcť. Ktorý sa o mňa môže postarať. Ktorý mňa môže vyslobodiť. Pán Ježiš v kázni na vrchu začína s blahoslavenstvami. A hneď prvé blahoslavenstvo hovorí, že sú blahoslavení tí, ktorí sú chudobní duchom. Ja som chudobný duchom vtedy, keď si uvedomím, že ja nemám, čo by som ponúkol Bohu. Ja nemám, čo by som mohol urobiť, aby som seba zachránil, aby som seba vyslobodil. Ja som úbohý a biedný. Ja som slabý a neschopný. A prichádzam k Bohu, ktorý je silný, ktorý je bohatý a ktorý mňa môže zachrániť, ktorý ma môže vyslobodiť.
A on ma zachráni, on ma vyslobodí, on mi pomôže. Toto je ten obraz dôvery, ktorý nachádzame aj v tomto žalme. My vlastne, každý jeden z nás niekomu alebo niečomu veríme. Alebo na niečo sa spoliehame, niečomu dôverujeme, niečo vkladáme svoju nádej a očakávame, že toto nám pomôže, toto nás vyslobodí, toto nás zachráni. Otázka je len, v čo vkladám svoju dôveru, svoju nádej. Slovo Božie nám znovu aj znovu hovorí, že len ten, ktorý svoju nádej vkladá v Hospodina, bude blahoslavený. Bude požehnaný. A to Jeremiáš až tak veľmi kruto zdôrazňuje, že človek, ktorý sa na svoje vlastné srdce spolieha, ktorý sa na svoje vlastné telo spolieha, je prekliaty. Tvrdé slovo, ktoré používa Jeremiáš, ale je slovo, ktoré je pravdivé. Dávid vlastne to vidí aj vo vzťahu, ktorý mal k ovciam, že vtedy, keď ovce nedbali na pastiera, vtedy, keď si robili to, čo oni chceli, tak veľmi často sa dostávali do problémov, do ťažkostí. Skončili niekde v garáde, skončili možno niekde zakvačené, teda zapletené do nejakého kríku, alebo možno skončili v čelustiach nejakej dravej zvery. On prvý si uvedomoval, ako je dôležité, že by aj tie ovce poslúchali jeho hlas. A tento obraz on si uvedomuje aj v svojom živote vo vzťahu k Bohu. A hovorí, tak ako tie ovce potrebovali počúvať môj hlas, aby boli v bezpečí, ja tak potrebujem počúvať Boží hlas, aby som bol v bezpečí. A vtedy, keď tie ovce počúvali a robili tak, ako som im ja to určil, tak boli v bezpečí. Ak ja budem robiť to, čo Boh hovorí v svojom slove, a ja budem v bezpečí. Tak ako som ja, ako človek, vedel sa dobre postarať o svoje ovce, že som im zabezpečil aj vodu, ktorú potrebovali, zabezpečil som im aj pastviny, som ich viedol na pastviny, že by mali čo jesť. O čo viacej Boh sa postará o mňa, ktorý je bohatší, než som ja. To aj Pán Ježiš však hovorí také provokatívne. Keď vy, ktorí ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom, či Boh nedá oveľa viacej, oveľa lepšie vám, ktorí ho prosíte? Všetko vlastne vychádza, ako vidíme aj pri Dávidovi, o tom, akú máme predstavu o Bohu. A v dnešnej hriešnej generácii, alebo prevrátenej generácii, alebo vlastne každá je taká, ale proste aj v dnešnej dobe, keď vlastne vnímame, aké veci sa dejú aj v rodinách, aj čo sa vlastne deje vôkol nás, vidíme, že mnohí ľudia v svojom detstve, v rodine, kde vyrastali, mali otca, ktorý bol veľmi zlý. Ktorý týral deti, alebo ktorý sa opíjal, alebo možno dokonca, ktorý bol aj veľmi aj neprítomný. Že jednoducho odišiel, utiekol, alebo jednoducho bol toľko zamestnaný, v práci zarobený, že prišiel len domov prespať. Ak niekto vyrastá s takým otcom, a
keď číta Bibliu, a keď tam nájde oddiely napríklad, že aj kde Ježiš nás pozýva k tomu, že by sme Boha vnímali ako Otca, však len prvá modlitba Pánova, ktorú nás učí, on hovorí, takto sa modlite, Oče náš, ktorý asi povie, stačí mi tento Otec, ktorý mám, nepotrebujem mať ďalšieho Otca, ďakujem pekne. Diabol si používa takéto situácie v našom živote, že by nás od Boha odradil. A preto mnohí sa rozhodli, už keď je taká situácia, že možno majú zlých otcov v svojich domácnostiach, tak poďme sa obrátiť potom k tej figúre matky. Tá figúra matky v Biblii je Mária, matka Ježišova. Poďme ju vyzdvihnúť nad všetkých ostatných ľudí. Poďme sa jej modliť. Prosím vás, toto je také diablovo klamstvo, ktoré nás chce od Boha, ktorý je náš otec, ktorý je náš pastier, ktorý je náš spasiteľ, nás chce vzdialiť. Že by sme namiesto toho, že by sme vzdali všetkú chválu, česť aj slávu Hospodinovi, ktorý je náš otec, ktorý nás stvoril, ktorý je náš pastier, my tú slávu dávame iným ľuďom. Ale Hospodin cez Izajaša hovorí, svojej slávy nedám nikomu. A preto v posledný deň každý pred ním pokľakne. A mnohí budú tí, ktorí budú ohromení tým, čo vidia, pokľaknú pred Bohom zo strachu, nie z vlastného presvedčenia. A preto ako je vzácne, keď môžeme už teraz, už dnes vyznávať Boha ako svojho otca, ako svojho pána, ako svojho pastiera. A že by sme aj my vyjadrovali svoju dôveru v Neho vo všetkých oblastiach nášho života. Tento obraz, ako som povedal, je veľmi častý obraz. Možno aj tento žalm sme mnohokrát čítali vo svojom živote. A možno práve v takých chvíľach, kedy sme sa cítili zle. Vtedy, keď sme aj sami prechádzali cez ťažké obdobie, cez také temné údolie, ktoré aj tuto Dávid spomína. A je to dobré, keď si môžeme pripomínať tieto slová. Keď sa môžeme k ním stále vracať a pripomínať sebe túto vec. Duša moja, pamätaj na to, že Hospodin je aj tvoj pastier. Tak ako bol pastierom mnohých druhých ľudí v predchádzajúcich generáciách. Nech nám Pán pomôže v tom, aby sme v našom každodennom živote len Jemu dôverovali. Vo všetkom, aj za všetko. Že by sme sa spoliehali na Neho. Aby sme dúfali len v Neho. Pretože len On je hodný každej našej dôvery, každej našej chvály, každej našej cti. On je hodný toho, aby sme Jeho oslavovali za dobrodenia, ktoré v našom živote učinil. A keď sa obzrieme okolo seba, áno, zažili sme aj mnohé ťažké chvíle vo svojom živote. Možno práve teraz prechádzame cez ťažké chvíle v našom živote. Ale to, čo môžeme vidieť, dúfam, že môžeme prepoznať to vo svojom živote, že vždy Pán bol s nami. Aj v tých najťažších chvíľach sme mohli vidieť, že On bol s nami. Mne sa veľmi často vybavuje ten obraz o tých stopách v piesku, kde človek sa pozeral akoby na svoj život a vnímal tam dva páry stôp. Boh mu poukazuje, vidíš, tuto som s tebou kráčal. A potom na jednom mieste tam bol jeden pár stôp. Piesku.
tej púšti. A tento človek hovorí, Bože, tuto keď mi bolo najťažšie, ja som kráčal sám. A tam pán hovorí, ale nekráčal si sám, ja som bol teba, ja som ťa niesol na svojich pleciach. Ten obraz, ktorý nachádzame vlastne aj v Ježišových podobenstvách, kde hovorí o stratenej ovci, kde ten pastier, ktorému sa stratila jedna ovca, si nepovie, a dobre, mám 99, čo má po tej jednej, ale ide a hľadá, dáva na svoje plece a vracia ju späť domov a hovorí, radujte sa so mnou, lebo sa našla táto jedna stratená ovca. Môžeme aj my dôverovať pánovi, že v tých najťažších chvíľach aj nás on poniesie na svojich rukách, na svojich pleciach, pretože je láskyplný Boh, pretože je milostivý pán, pretože je dobrý pastier, ktorý kladie svoj život aj za nás. A jemu naozaj za to patrí naša vďaka, aj naša chvála, aj sláva. Amen. Amen.